Takže čaute ľudia, vás vítam u nového videa z hry Block Blast. Toto video moc dlhé nebude, lebo proste meškam s videami. Dneska mám ich natáčať 12. Ešte som natočil, no proste už meškam dosť veľa. Takže si dáme také 2 kola, kým 2-krát nezdochnem. Nebojte sa, nebude to zase také rýchlo, lebo nie som v tom zlý. Takto. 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 No tak to možno bude dlhšie, ako som si myslel, lebo mi to nejako príliš ide zatím. OK, no tak už som to asi zakríkol. Nie, nezakríkol. Ľudia, takže už mám skoro 3000 skore. A to sa ani nedá komentovať, to je taká sračka ten Block Blast. Ja som sám nespokojný, že to točím, ani neviem prečo to točím. Takže proste skladaš tam bloky, čo je na tom. Taká sračka čínska. No takže už ideme si pre nový rekord, ktorý je nejaký 20 niečo tisíc. Takže ani si pre neho moc nejdeme, zdochnem skôr, než dám svetový. Jasné, práve som to dopovedal a ešte by to nebolo z tohto videa všetko, ale ešte raz zdochnem a už som dúfal, že to má 3 minúty, keby to už malo 3, no tak to je z toho videa všetko. Dobre, mňa to nezajíma, čo ste mi tu napísali, ani som to nečítal. No, takže ľudia, toto bývalo z tohto videa všetko a ja sa s vami lúčim. Čau, čau. To je mega krátke video, ako sorry, ale čau. Čau, čau.